A ja vôbec neviem, ako sa tá hra volala. Ja si nepamätám. Ja si tiež nepamätám, ako to bralo, že sa tá hra volala. Aké sú hry od Tom Clancy? Tom Clancy z Rainbow, Tom Clancy. Nie, Rainbow nie. Ghost Recon Breakpoint, dobre, Ghost to mám. Ghost Recon. Ďakujem ti, počkaj, idem sa na to pozrieť. To je jediná asi, čo nemám. Ja mám iba Rainbow. A Division mám vlastne, hej, lebo bolo najviac, ktoré za fričko. Ale ja ho mám na Steame. No, tak ty si frajer, no. No, mám OK, všetko. Bude ďalšie hashtag me. To je vždycky taká odmena po streame, že pozriem stream a ešte večer môžem pozrieť hashtag me. Agraelus to hral, kto by to bol povedal? Kto by to bol povedal, že Agraelus to hral? To by som nebol povedal toto. Počkaj, že trailer. Na čo no, je to? Ja, počkajte, ja sa na chvíľku mutnem a za chvíľku príjem. Ideme sa na to pozrieť. Eli, si topka. Mal som, máme one. Dáme... Čo dáme? Dáme, že game. Tak to môžete vidieť. Ideme si pozrieť trailer na túto hru, ktorú nám Spike odporúčal. Never surrendering. And with my brothers and sisters at my side, there is no fight we fear. Že mám takovú radosť, že som to zvládla. Som na teba neskutočne pyšný. Ty máš pozerať na trailer Dishonored, nie toto. Nie, toto Dishonored som pozeral. Čože? Spíš si sa mňa podívať na nejakú hru a ne na trailer. Ja tiež, mne teraz úplne napadlo, že na čo pozerám... Nenapadlo ti no, to. No, napadlo mi to nenapadlo fakt. Nenapadlo ti to. Pozerám aj gameplay. To je od Agraela? Nie, dáme od Agraela. Dámy a pánové, mý milovaní, už dlouhou dobu vám... Okay. ...kárničku, která má neo... Jeho první slova jsou vulgarizmy, super, ale... Stejně, i Division, i... Lebo je to od Tom Clancy. Čo to je od toho istého? ...užití, akorát je sakra pomalá. S výrazným počuješ? Počujem. Á, takže musí... Nepozeral, pozrieme. ...do oba za DS-ky. Čakajme, kým príde Kobro, napíšte mi, keď príde Kobro. ...ruku... Druhou ruku. Ježiň, ja chcem mi nejakú akciu už. Trvá kurva, ja už sa na to nemôžu dívať, na tú babu, ktorý gun, pokodují. Jasné. Každopádne jo, my sme to skúšali a fakt sa nám to... Okay. Ik husej, neviem, jak sa to volá. Každopádne neskutočne ďakujem za follow. Ďakujem, kámo, ďakujem. Vítaj medzi nami, ahoj. Ahoj. Čo si sa pýtal na Zlatičko? Že je mezi tým, jaký je rozdiel mezi Division a třeba týmto, bych nepoznala rozdiel. Ako v čom? No v dej, podľa mňa je rozdiel akože dej. Podľa mňa dej je rozdiel. A proč Spike nemá rád Division a má rád toto?
No lebo však aj keď to vyrobila tá istá firma, tak jedno môže byť odpad a druhé môže byť fajn, alebo príbeh môže to mať fajn. Keby tu je Spike, rád by som o tom pokecal, ale nie je tu, takže neviem. Je tu Kobro už? Prečo zase ich ušej musí byť nejaký Rus? Prečo proste nemôže mi dať follow nejaký človek, ktorý proste... Ja chcem asi moc proste od tých ľudí, že? Jo, tak já jsem mamince chyběl, no tak se dneska večer podíváme, co bychom s tím mohli udělat, nějaký to... Ty kokos, to je dobré staré. 2015. 2012, ne... 2015 a Grylus má úplně jiný hlas. A Grylus má viac odberatelů, jak on je, jak Duklok. Jak ty. Každý. Na začátku toho moc není. Dáme druhý part. Ja si vás dám, ale tak proste idem pozerať trailer a ja som začne niečo vyprávať. Skotos. Áno. Nepozeraj na začiatok gameplay, lebo vtedy nemáš... Vieme, tej... však už som ešte práve preto som sa nutol. A celkem taký p***y, nesmí ho posrať. Jak sa povie, nevšimaj si ako hej to vypadá, preto je to stará hra. Lenže dobre, to viem si vravel. Nesmíme to posrať. Ja viem, magnetická zásuvka, dobře. Kurva fix, kvůli tomu, že jsme rozlili velrybí olej, tak se... Hold still, fit must be precise. There. ...zabíjet, abych měl nízký ten chaos. Tak to bude zajímavé. Dobré české titulky to má. Nebudu zabíjet, takže nepotřebuji krve žízního, je taky za zabíjení. Dvojka to všem nemá české titulky. Méně často mě zasáhnou šip. To je tak trochu blbé. Campbell is holding a former overseer by the name of Martin. He's one of us. Vyzerá to v pohode. Je tady toho hodne, no. Ty vole, tohle to bude... Pohodičke, takéto veci sú aj vonom. V tom... Shadow of Mordor. Prdel. Pro istotu, hezky podržen. Je to v vašem zájmu, slečno, omlouvám se, není to žádná... Tady jakože nejaká... Jak bych to řekl... Nechtěná návštěva zadními vrátky, to vôbec nemusím. Jak už zahodil. Vyzerá to dobre. Musím povedať, že to vyzerá dobre. A podobne, tak, ty si tady... Ty si tady krát. A toto je jednotka len, hej. Dvojka vypadá o dosť krajšie, pozri si to. Aj dáky... Tak je jasné, že dvojka vypadá vyzerá krajšie. Tak, tady to asi nevypadá, že by tu šlo nieco čmajznout nebo vybrať, takže sa asi nemusím ani... Dvojku robí listo, no, že sa pýtam. A strašne sa mi páči a tie masky Overseer. Overseer. To boli tí, čo mali tie zlaté masky na ksichte. To nejaké, má nejaké magické schopnosti, hej? No. Je to nejaká magia, hej? Ľudí hrdlo! Hej, v podstate. Ja som si myslel, že to je sci-fi, ale takže je to aj fantasy. No jo, hehehe. Krása. Tak. Mimochodem, tohle je taktika, kterou jsem používal při svým průchodu Dishonored jedničkou. Jsou to 4 roky, co jsem to natáčel, tu původní sérii, ne tu, kterou mám teďko na YouTube kanále, tam jsme to prošli úplně celý hezky stealth. Nicméně, nic se nezměnilo od té doby, nic se nezměnilo, furt tady můžete skákat na ty parchanty a podřezávat jim krky, akorát, že myslím, tady to teďko nejde, když máte abilitu, že jenom skočíte, vejš, musíte opravdu bejt, vejš, už v základě. To je jedno, a to uvidíte potom v akci. Ok, dobré, děkujeme za radu. Ale tady ještě tady nic takového nemáme. Vyzerá to zajímavé, vyzerá to zajímavé. Vyzerá to dobré. Ale však to máš jedno, kedy to vyšlo, no to je pravda. Dobre, dámy a páni, ja by som sa s vami takto pekne na konci rozlúčil. Ďakujem vám za celý stream, videli sme, zahrali sme si raftík hodinku, zahrali sme si, všetko som mal na starosť ja, lebo Stevie jedel pizzu. Pozdravujem týmto Stevieho, následne sme mali... Čo sme mali následne? Niečo tu píšte. Among Us. Potom sa drčili Among Us ku pocte nášho Spacepoola, nášho donátora a následne sme mali... No? Nám tu hrá ešte tá Western Music. A následne sme mali Bang, hej, len tomu mi niečo vrálo. Následne sme mali Bang, s ktorým sme zakončili a zahrali sme si dve hry, mám taký pocit. Ďakujem všetkým, ktorí ste tu boli, ďakujem za dnešný sup, ktorý som dostal, ktorý Spike kúpil Chessimu a ďakujem krásne, čiže ďakujem Spikeovi, ďakujem Chessimu a ďakujem krásne za donaty, ktoré dneska boli, ďakujem všetkým followerom, i keď dvaja asi boli z toho Rusovia, ďakujem Traxovi, ďakujem, čiže koho tu máme, Traxovi, Brčko, ďakujem, ktorý si s nami mohol aj zahrať, ale rýb nešlo mu pripojiť, ďakujem Spikeovi za 3 eurá,
A ďakujem Spaceplovi za 25 eur, ktoré poslal tento stream. A ďakujem Mňaukačikovi, Balimu a Tekel 444. Mňaukačik žiaľ bol zaujímavý človek, ktorý prišiel, dal follow a následne nás začal urážať. To si ešte budem potrebovať musieť pozrieť, že čo vlastne to tam písal. Ale, alebo sa na to vykašľujem, lebo na čo si znepríjemňovať deň a na čo si blížiť a pripomínať si bolestivé veci. Neviem, prišiel, začal písať veľké vulgarizmy a podobné na mňa a Eli, ak som to teraz správne pochopil. Takže sme ho spacifikovali a zase bol perfektný stream. Ďalej ďakujem Balimu. Ďakujem všetkým, čo tebou hrali. A ďakujem všetkým, ktorí si so mnou zahrali. Ďakujem Stevimu za raft. Ďakujem všetkým ľuďom, lebo sme hrali prvýkrát v živote 10 Among Us. A ďakujem aj Teklovi 444, ktorý dal follow. I napriek tomu, že stream ešte nezačal, že bola tá uvítacia obrazovka, tak táto. A proste napriek tomu dal proste follow. To sa mi ešte nestalo, takže je to prvý človek, ktorý dal follow napriek tomu, že ešte len bola načítacia obrazovka. Ďakujem vám krásne všetkým. Majte sa krásne, prajem vám dobrú noc. A vidíme sa v sobotu pri ďalšom stream. Nevidíme sa v sobotu. Ako to? Tuto sme, až tu budúcu tu nie sme? Takže vidíme sa podľa všetkého v sobotu, pokiaľ sa nič nezmení, možno dáme nejaký stream cez deň, nejaký kecací, čisto just chatting, uvidíme, ešte neviem, ale tiež by bolo niekedy zaujímavé streamovať chvíľku v inú dobu. A samozrejme ďakujem Spikeovi, ktorý sa stal patrónom bronzovým. Ďakujem veľmi pekne. Čo už idete spať? Hej Bali, my chodívame takto okolo tej 11. končíme, niekedy výnimočne potiahneme, ale to musí byť nejaká závislačina typu Shadow of Mordor, alebo čo sme to ešte tak dlho závislačili? Neviem, no je streda a veľmi veľa hier, ktoré máme ako multiplayer, sú s ľuďmi, ktorí ešte chodia do školy a teda nemôžeme streamovať takto, ale ten sobotný uvidíme. Ako je to teraz s Čechami? No sme v prdeli. Tak je to s Čechami. Čechy sú teraz, počkajte, len si zmením kategóriu a hneď ti odpoviem. Červená zóna. Presne tak, sme momentálne červená zóna, čiže podľa minútky, ktorá mi vybehla na telefóne. Inak obaly, keby ste chceli, tak máte smolu, lebo sa nepredávajú. Ale ja predám za 49,99. Áno, presne tak, Janči, áno. Patreon, nový patron. Emblu Czech SRO is looking for front end vývojář z VUJJS nový tým Prague. Tak to rip. Same PayPal notification a áno, a Spike sa stal patronom. Odpadnem. To som nečakal. To ma fakt rozbilo. No jo, zajtra ešte na otočku a vraj od piatku budem musieť karanténu. Ideš do Čiech? Braňo, keď niekedy pošť cez Prahu, napíš, my vybehneme aspoň na kávu. Aspoň na kávu vybehneme, keď už nikde inde. Môžem ísť test? Môžem test. Presne tak, ako vravela teraz Eli, počkajte, len nájdem si tú aplikáciu, tak tam písali, že buď keď chceš ísť z červenej zóny, musíš mať test, ktorý je najviac starý 72 hodín, čo odpovedá 3 dňom pre tých, ktorí sú v matematike trošku slabší. A alebo 5 dní do domácej karantény a potom musíš ísť tak či tak na test. Moja otázka znie, je rozdiel v cene? Keď pôjdeš rovno na test, je to iná cena, ako keď pôjdeš najprv do 5 dní do domácej karantény a potom pôjdeš na test? Po tých 5 dní to budeš mať zadarmo, no tak to je top, áno. Tak to je super, no. A test stojí stále 70 eur, nedali zľavu? Nie, stále je to rovnako. Co objednáva a čekací doba je třeba týden. Prosím? Že na ten test sa objednáva a čekacia doba je týždeň, hej? No to je super, tak to sa rovno objednáš, týždeň si v karanténe. Nie. A... Nie. Si chcel ísť na Slovensko. Áno. A chcem test, tak vlastne musím ísť týždeň dopredu. Na test, aha. No ale záleží, jak lič sa budú nechávať testovať, že? Jasné, dobre. A to aj prechod, alebo len na pobyt? No...
Ako podľa mňa to je tak, že keď ty ideš na... Z Čiech by si šiel na Slovensko, spravíš si test a do 3 dní sa vrátiš, tak nemusíš si robiť druhý test. Keď vybehnem do Poľska cez Česko, tak tiež karanténa? Ne. Nie, počkaj. Tam sú určité krajiny, ktoré sú v zóne. A jak nie ješ červené zóne, nič to nepotrebuješ. Cez Rakúsko nebo Polsko. Takže? Takže my, kde by sme jeli cez Polsko. Čiže keď pôjdeme cez Polsko? Čo ti pere? Že keď pôjdu ľudia, ako Eli vraví, že keď pôjdu ľudia cez Polsko alebo cez Rakúsko, tak nebudete mať kontrolu, lebo sa to dá obísť. A Polsko a Rakúsko... Polsko s Rakúsko sú zelené krajiny. Keď vás Polsku vyzvihnem? Áno, keď nás, reálne, keď vyberieš do Poľska, no počkaj, áno, Poľsko je zelené, a my z Čiech, no ale keď pôjdeme z Čiech do Poľska, podľa mňa nebude problém na hraniciach. Ako Braňo, je to úplne naprd, proste keby to jasne napísali. Záleží pokud to... A kedy ste to mali ísť na Slovensku? Počkaj, počkať, počkať. Pokud Poláci... Poď k nám, poď k nám. Ja si myslím, že to je tak, že pokud Poláci nám nedaj červenou, tak my můžeme jet přes Polsko do Slovenska, protože Slováci mají Polsko pořád jako zelené. Zelené a Poliaci mají Slovensko zelené. Tak vám. Lenže problém takže, je, že ak vás budú kontrolovať na tomto. Kde? Kde no, nás na hranici, hraničná kontrola. No však ale prečo? Dajú, tak... Ale odkiaľ? Kto nás bude kontrolovať? Tie kontroly sú náhodné. A tie kontroly sú náhodné na základe telefónovej pozície. Pozície telefónu. No ale oni si vedia, oni si podľa telefónu podľa mňa vedia pozrieť, že som bol v Čechách. Však podľa mňa nie sú sprosti, oni si podľa mňa vedia pozrieť, že som bol v Čechách a zrazu pum som na Slovensku, nie? To je... To je úplne náhodne testované. Si nebol v Polsku... Lebo jak vidia, jak si vedia pozrieť históriu GPS pozície. No a to by si musel mať všetko zapnúť. Jano, to keď si vypneš v telefóne GPS lokáciu, neznamená, že ho máš vypnutú. Áno. Ono keď máš takýto moderný smartfón vypnutý, tak to nič neznamená. Stále ho máš dosledovateľný, pokiaľ ho nemáš v kovovom obale, proste takom zatváracom, takom protisignálu. Faradajová klietka. No proste, hej, presne. Nie, faradajová klietka, neviem, či nebola na udržanie niečoho iného, ale je to možné. Elektriny, neviem. Je to možné, niečo mi... Faradajová klietka je mikrovlnka, to viem. Mikrovlnka je faradajová klietka, preto ti neublíži, keď si vonku. Keď si ako mimo mikrovlnky. To vás nemá nabádať ísť do mikrovlnky, ľudia, hej? Nie, tam idem. Faradajová klietka je celouzotvorená klietka vytvorená z elektricky vodivého materiálu, napríklad druhotené pletivo. Vnútorný priestor klietky je chránený krytý voči účinkom vonkajších elektrických, elektrostatických a elektromagnetických. Faradajová klietka je aj auto. Som mal polohu aj, že GPS, Putin, hej. Ale tá červená nie je celoobsky vyhlásená. Nie. Braňo, to je iba Slováci vyhlásili Čechov za červenú krajinu. To lebo tomu... Nepáčili sa to Matovičové červené topánky, tak preto. Iba Slováci vyhlásili, čiže reálne... Počkajte, ideme sa to nakresliť. Dáme si chvíľku ešte kreslenia a ideme spať. No, a ideme si pozrieť drozdajku. Či nie drozdajku, repro drozda. Počkajte, takto dáme si skicár. Vždycky končíme takéto hlboké streamy pri niečom takomto, takže... To musím nakresliť ako tabuľku doslova. To musím ako tabuľku nakresliť. Takže takto to dáme. Tu dáme, že Slovenská republika vidí... Počkaj, Slovenskú republiku nevidí žiadno. Vidí Českú republiku červenú, hej? Proste červenú. Česká republika... Počkaj, takto Česká republika... Seba nevidí a Českú republiku... Česká republika vidí Slovenskú republiku v zelenom, nie? Presne. Tak. Dobre. A teraz, dôležitý hráč, ktorý prichádza sem, je Polsko, to je asi PL, nie? Poland. Ty si inžinier. Hej. Slovensko vidí Poľsko v zelenom. Poľsko vidí Slovensko v zelenom. A otázka je, ako vidí Poľsko Česko.
toto je to čo. A Česko vidí Poľsko v zelenom, hej? Ako ja viem, že to chápete, ja to kreslím, aby som vyzeral inteligentne. Takže toto... Nepomáha ti to. Škoda. Takže toto je otázka. Horvát, čo to maluješ? Ahoj, ahoj, že hello, poznáš Horvát. Nástroj písania textu v skicari? Baraňo, ticho. Na čo? Ja to, je to tak super, nechám mobil doma a cez Poľsko pôjdem. Áno, akurát ti usmaží elektroniku. Keď ťa trafí blesk, tak zvedie elektriku do uzemnenia. Faradové klitka je auto. Ďakujem ti, Braňo. Čiže, keď si to takto vysvetlíme, tak, easy, proste jednoducho, keď to takto vysvetlíme a nakreslíme, zo Slovenska, z Česka nemôžeš na Slovensko, lebo Slovensko vidí Českú republiku v červenom, ale pokiaľ Poľsko vidí Českú republiku stále v zelenom, tam je to takto, proste vidí Českú republiku stále v zelenom, tak ty sa vieš proste cez Poľsko, z Českej republiky, cez Poľsko, dostať na Slovensko. A ten Bali. Ako Česko vidí Poľsko? Instruction unclear, mobil skončil v mikrovlnke. Ako Česko vidí... No, čiže záleží proste od tohoto a takisto platí pre Rakúsko a to je AU, nie? Austria. Áno. Áno. Ty si šikovný. Čiže to isté platí pre toto. Slovensko vidí Austriu proste v zelenom, Česko vidí Austriu v zelenom, Poľsko vidí Austriu v zelenom, Austria vidí Slovensko v zelenom, Austria, Česko nevieme, to je presne to otázne, to je presne to, o čom sa bavíme. Austria, Poľsko vidí v zelenom. No. Čiže proste toto, tieto dve sú cesty, ako sa dostať takto Česko, a tieto dve krajiny je cesta, ako sa dostať na Slovensko z Českej republiky na Slovensko. Easy. Mm-hmm. Easy. Takže Poľska vlastne na čo vychajte? Nie, je to striebro. A U je zlato. To je zlato. Aurum, hej. Aurum je zlato. No. Hej. No a to je všetko, čo som chcel povedať. Nič viac neviem. No čiže... Prilete. No čiže neviem, no ja mám proste promocie, Braňo. Vieš, ako ma to štve? My sme mali proste dohodnuté Tatry. Vieš, ako ma to štve? A nevieš, ako ma to štve. Kedy ste mali ísť? Na konci, nehrb sa. Ďakujem, Horvát. Na konci oného. Na konci oktobra. Rozumieš? To dobrý, môže sa to zmeniť. Áno, môže sa to sprísniť, že zavrú hranice. Zlepšiť sa to nezlepší. Len zhoršiť sa to môže. Lebo ľudia sú tupí a sprostí. A G je striebro, hej. Lebo nevedia proste ostať sedieť doma a... Argentum. A musia sa trepať do Chorvátska, neviem, kde všade a potom to doniesť. Z Česka na Tatry nemám toľko zdravotníkov voľných. Ale veď nie, veď nejdeme ako šverať sa do kopcov. Chceli sme ísť maximálne na Lomničák a na Skalnaté Popradské plesov a tam. Proste Štrbské, Popradské a Skalnaté, nič viac som ako extra nechcel. Starý Smokovec, tam sme už boli, tam som bol asi už trikrát. Aj trip máme odtiaľ inak na YouTube, keby ste si chceli pozrieť. No. Horvát, voľa čo som počul, že sa budú zatvárať hranice, no. Perfektne, super, presne to je to, čo som nechcel počuť, no. Ale tak chápem, že ty s tým nič nespravíš, no. Asi nikto z nás. Self promo? No jasné, jasnačka. Však starý Smokovec, to tu isto bude. Jasne, otváral sa mi, dobre, tak rip. Otváral sa mi raft. Smokovec. Starý Smokovec, Skotos. To je trápne, stále majú možné dohľadať ako Skotos 33. Skotos 33, no to je rip, dívajte sa. Stále možné dohľadať ako Skotos 33. Keby tam Skotos Studio... Dobre, už by to našlo aj tak. Starom Smokovci. Toto som popravde nestrihal ja toto video. Dívajte, ako som vyzeral, ty koko. Som bol chudý ešte oproti mne. A mám to aj zabrať na mňa? Udychaný som bol tak či tak. Náš Joe Wild, to je značka, ktorú som si sám vyrobil. Či niekto z vás pochopí, čo to znamená? Ak to niekto pochopí, tak dostane 5 Skotos. Skotos.webnode.sk Skotos 33 official fanpage. Jo, webnode som mal, jasnačka som mal webnú stránku. Blog z roku 2013. Ja som na rafte len po váhu šiel. Jak na rafte len po váhu. Boli sme splavovať. To čo si tam písal? Kotos, počúvaj, blog z roku 2013. Zdravím vás. Po dlhšom čase som sa rozhodol znovu vám napísať. Ja viem, veď ja som to písal. Až na zajtrajšiu písomku z angličtiny.
Ja viem, ja som to písal, potom si pozrieme. Ešte som sa do toho ani nepozrel. Smiley, čo vyplazuje jazyk. Nevadí.